Neviem, čo to do vás z Vasilkova vošlo. My sme nádherné rande pripravili, stôl krásne prestreli, zorku načančali, atmosféru urobili a potom dojdete vy a všetko pokazíte. Hej, ale my za to nemôžeme. Hej, a kto? Iba takýto maličký krúček sme boli od toho, aby sa všetko dalo zas do poriadku. A teraz sme znova vo vojne. To prepáč, ale ona vyťahla pištoľ prvá. Hej, však to bola iba prirodzená reakcia na Vasilovo násilnícke správanie. Ale on ju nechcel znásilniť. V jej hlave chcel. Ale Zorka je stará škola. Ty tomu nerozumieš, ty si ešte mladý. Áno, však ona ešte žije stále v dobe gejzu dusíka. Na prvom rande sa vtedy vôbec nepatrilo ženy dotýkať. Hej, uznávam, že dedo sa možno trošku unáhlil, ale Bars mu je to ľúto a aj celé ráno preplakal. Hej, Bars, no aj nám je to ľúto, čo? Odnesieme mu vreckovku? To počkajte, keby sme to ešte sa pokúsili zachrániť, že by sme... Čo? Zorganizovali repete. Repete? No, toho randezu. Randevu? Hovoríš randevu? Toto. A po taliansky to znamená... Ale zabudni, žiadne randevu nebude. Toto Zorka určite nedá, na to ona nepristúpi. A keby sme sa spýtali... Vieš čo, ja tu mám vonku suseda Vojta. Ten má pri plote privezanú takú tvrdohlavú kozu. A to ti garantujem, že tú kozu na to rande s Vasilom presvedčíš skôr ako Zorku. Včera som sa zbytočne unáhlila. Šla som do toho s príliš horúcou hlavou. Ale veď to sa stáva. My sme na teba zas príliš tlačili. Práve začal hovoriť o biznise. A keby sa nebol po mne načahoval to svojou slízkou, hnusnou paprčou, tak som sa mohla dozvedieť oveľa viac informácií. A nepovedala si predtým, že sa už nechceš s Vasilom ďalej naťahovať? Že chceš ísť do dôchodku? To som trestla iba preto, aby som naštala tvojho otca. Áno, tak to sa ti teda podarilo. Odvtedy je zašitý v garáži. Veď nech sa trasie. Aký máš plán? Zatiaľ neviem. Musíme vymyslieť nejaké ospravedlnenie pre Vasila, ale hlavne ho nahovoriť na ďalšie stretnutie. Čo by urobil? Odišiel by s ňou z Krivého? No presne tak. Pol roka by žili na našej chate v Tatrách a pol roka v Bulharsku, dedo tam a kamarátov. Ja ti hovorím, Emilko, vypočuj si toho chlapca. Takže ak tomu správne rozumiem, keby sa tí dvaja dali dokopy, tak by sa tu vôbec nezdržiavali. O tom po celý čas hovorím. To by bol totálny dôchodok, konečná. No a my ostatní by sme mali konečne pokoj a mohli by sme si robiť, čo chceme. Napríklad tuto Nikolaj by si mohol otvoriť kaďarnický salón, ne? No. Ale to je akože pre ženy alebo aj pre mužov? Pre ženy aj pre mužov. Ale tak nerobte si zo mňa srandu. Však to je môj plán. Emil, prosím ťa, nechajme to tak. Teraz rozmýšľajme o tom, ako zmierime Zorku a Vasila. Kristus a Diergu, toto keby som vedel, tak sa tu od rána nekašlem s týmto blbým autom. Ale nerobte si starosti, ja mám plán. Ale predtým, prepač. Suché. Som si aj myslel. Fakt?